Akcia Projekt zdarma. Príklad druhý. Ukážka zónovej regulácie Salus Smart Home pre moderný objekt s podlahovým kúrením a stropným chladením. Reguláciu jednotlivých zón v celom objekte zabezpečuje 10 termostatov Salus SQ610, ktoré sú pripojené k dvom centrálnym svorkovniciam Salus CB500. Pri kúrení zapína každá svorkovnica svoju čerpadlovú skupinu a pri chladení obe svorkovnice zabezpečujú spoločné spínanie okruhu chladenia. Termoelektrické pohony Salus T30NC zabezpečujú otváranie okruhov pri kúrení aj chladení. Inteligentné relé Salus SR600 zabezpečuje automatické prepínanie a riadenie čerpadiel pre podlahové kúrenie a stropné chladenie. O správnu funkčnosť a ovládanie pomocou aplikácie Salus Premium Lite sa stará univerzálna brána Salus UG800. Plánujete novostavbu, rekonštrukciu alebo modernizáciu vykurovania? Pripravíme vám bezplatný návrh regulácie vykurovania a chladenia v ekosystéme Salus Smart Home na mieru. V rámci akcie získate zdarma návrh regulácie vykurovania a chladenia, schému zapojenia, odporúčanie vhodných komponentov a návrh inteligentného ovládania Salus Smart Home. Systém Salus umožňuje samostatné nastavenie teploty v každej miestnosti, ovládanie vykurovania a chladenia cez mobilnú aplikáciu, automatické časové programy a efektívnejšie riadenie spotreby energie. Pošlite nám pôdorys a my sa postaráme o zvyšok. Akcia platí do 31. augusta. Výhradným distribútorom značky Salus je spoločnosť Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorá zabezpečuje odborný predaj aj poradenstvo. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.